Boh existuje a ja vám to dokážem. Neviem, či ste postrehli, ale v LA, v Kalifornii, pár dní nazad vypukli hrôzostrašné požiare. At the end of the day, I mean, who's ready for something like this? Overnight, flames reaching the iconic Malibu neighborhood and its beachfront homes. In the coastal neighborhood Pacific Palisades, multiple homes completely engulfed in flames, with desperate residents rushing to get out. Planes flying above the area, capturing the massive reach of the inferno. Samozrejme, na tom by nebolo nič zvláštne, nakoľko požiare v Kalifornii nie sú žiadnou novinkou. Ale to, čo predchádzalo týmto obrovským požiarom, je to, na čo by som chcel poukázať. Takže v prvom rade by som chcel uviesť do pozornosti nasledujúceho pána s menom James Woods, ktorý je americkým hercom a aktívne podporoval genocídu v Palestíne, čo si môžeme všimnúť aj na jeho tweetoch, kde sa píše No ceasefire, no compromise, no forgiveness, #kill them all. Takže tento človek aktívne podporuje vyvražďovanie palestínskeho ľudu, kde dennodenne zomierajú ženy, deti, nevinní civilisti. A tu už si môžeme všimnúť, ako sídlo tohto prajného človeka horí v plameňoch. Nárek Jamesa Woodsa, ktorý si myslím, že v hĺbke duše ľutuje svojich postov na Twitteri. Ďalší v poradí je pán prezident Trump, ktorý sa vyhrážal, že na stredozápade vypukne peklo. Chcel by som len podotknúť, že populáciu stredozápadu tvoria muslimovia, ktorí sú verní služobníci nášho stvoriteľa. Poďme sa spolu pozrieť na tieto vyhrážky pána prezidenta. If they're not back by the time I get into office, all hell will break out in the Middle East. And it will not be good for Hamas, and it will not be good, frankly, for anyone. All hell will break out. I don't have to say anymore, but that's what it is. Takže vyhrážať sa, že niekde vypukne peklo, nie je moc dobrý nápad. Nakoľko peklo vypuklo práve v jeho rodnej vlasti. Celé by som to chcel završiť ceremóniou zvaná odovzdávanie zlatých globusov, kde sa scenáristi tejto show rozhodli, že si budú uťahovať z nášho stvoriteľa. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. Chcel by som ešte doplniť, že moderátorka hneď potom, ako povedala, že stvoriteľ tohto vesmíru dostal 0 hlasov, tak dodala, že ju to vôbec neprekvapuje v tomto bezbožnom meste. S čím s ňou súhlasím, nakoľko vieme, čo sa v Hollywoode deje. Chcel by som to len uzavrieť tým, že samozrejme neprajem nikomu, aby mu zhorel dom, alebo sa akýmkoľvek spôsobom zranil, ale na druhej strane neľutujem nikoho, kto si robí žarty z nášho stvoriteľa a kto si z neho uťahuje. Ten, kto sa trošku zaujíma o teológiu alebo o existencii Boha, tak ten vie, ako dopadli predošlé hriešne národy. Ja sa s vami lúčim, mier s vami.